Ahojte karavanisti, tí čo ma ešte nepoznáte alebo nesledujete, volám sa Vlado a venujem sa karavanom a karavaningu. Rôznym doplnkom pre karavany a obytné auta, taktiež montáži produktov do karavanov. Dneska si predstavíme produkt Trigas Alarm a taktiež si ho namontujeme do karavanu. Takže ma neváhajte pozerať. Tento Trigas Alarm v podstate detekuje CO, čiže kyslík uhličitý, potom LPG, GPL, čiže propán, bután a hlavne detekuje rôzne plyny KO, čiže sú to uspávacie plyny. Tí, čo sa bojíte kempovať na divoko a bojíte sa, aby vás v noci neprepadli, takže poďme si ho spolu namontovať. Čiže teraz si nameráme stred 30 cm. Pojeme zadný kryt. Priložíme si ho. Skontrolujeme, či to máme v správnej výške. Naznačím si dierky pre šroubiky a pre otvor pre kábel. Vyvrtáme si otvor pre kábel. Priskrutkujeme si uchytné šroubiky. Vyskúšame, či všetko pasuje. Ak áno, tak si môžeme prestrčiť cez otvor kábel Trigas Alarmu, ktorý potom budeme napájať na batériu. Čierny kábel pripojíme na mínusový pól batérie. Červený pripájam na hlavný istič. Teraz si aktivujeme Trigas Alarm. Cca 2 až 3 minúty sa bude kalibrovať. Aktivovaný je až vtedy, keď svieti zelená LED dióda. A teraz si otestujeme jeho funkčnosť. Ak zdetekuje, že niečo nie je v poriadku, píši alarm a začne blikať na červeno. Ak nebezpečenstvo stále pretrváva, spustí hlasný alarm. Alarm sa vypne buď manuálne s tlačením Trigas Alarmu, alebo poplach sa vypne automaticky, ale až vtedy, keď úroveň plynu klesne na úroveň pri kalibrácii zariadenia. Trigas Alarm perfektne funguje. Takže aby ste nezmeškali moje ďalšie video, nezabudnite mi dať like a samozrejme odber. Čaute.